Takže ahoj ľudia, vítam vás pri dnešnom prvom videu na hru Clash of Clans. Rozhodol som sa natáčať túto hru z toho dôvodu. Tú hru hrám už dlho a viem už nejaké tie finty, rady a chcel by som vám nejako pomôcť. Takže to je moja dedinka. Mal už som veľa dedín. Dediniek som mal veľa už. Som v klane Čech CZEF. Máme 18 500 trofejky, je nás tu 39 členov, čiže celkom v pohode. 5. Ja som mal 66, to je môj profil, Benji 69. Mám 1396 trofejok. Dáme možno, dúfam, aj v tomto videu naživo útok. No nie naživo, ale tak. Nebudem to mať nejako pripravené. Dobre. No, takže ukážem, ako napríklad tu na mňa o takú obranu. Napríklad toto ukážem. Takže týpek začal stadiaľ. Išiel asi po dárku, aj po zlate. Aj po Elgou, ale to však asi chcel trofeje získať, lebo farming to až tak nevyzerá. Útok. No uvidíme. Jednu hviezdičku dal. Videl som tam, že dal dve, takže dal viac ako 50%, 49 a tu dal. No takže nezničil mi absolútne nič, trošku mi zobral Eliku, Dark, ale ináč nič. Takže v pohode. Celkom v pohode vesnica, ochráni to všetko. Keď máte veľa elikov, tak toto si môžete vymeniť, alebo medzi tým, čo máte zácne, keď máte viacej zlata ako elikov, tak si to môžete všetko pekne vymeniť. Takže teraz stávam Art Defense Key na level 4, tieto tu dve. Viem, mortány mám veľmi slabé na to, aký som tam na level 8. Kolektory a miny mám level 12, iba tieto tu, dve mám 11, ostatok všetko 12, tu mám všetko 12. A teraz ešte dávam Archer Tower na level 9, čiže takto tu bude vyzerať. Chcel by som Archer Tower dať všetky na level 9, lebo aj tu už mám level 9, iba tento kanón je level 10. A potom by som chcel dať aj Wizard Tower. Takže, ukážeme si, čo je to farming vesnica. Farming útok. Farming útok je založený na tom, že používate armádu, ktorá proste najmenej stojí, napríklad archerky. Oni sú dobré a stojí len 300. Čož tí, giganti, obry, to je celkom veľa, alebo draci, 25 000. Oh shit, to je riadne veľa. Za jedného draka. No. A tu ja to používam tak, že 15 miliónov a 170 archeriek na level 5. Treba ich mať na najlepší level. Ešte tu si vylepšujem draka. Na level 2. No, ukážeme si napríklad takú farming útok. Čiže nájdeme si takého hráča, napríklad túto, ktorý nemá nič v sípkach. Vidíme, nemá tu nič, ani tu nič, proste podľa toho obrázku. A má veľa peňazí aj elixírov. A vidíme, že tu nič nemá, tak to znamená, že všetko bude mať tu. Všetko bude mať tu proste v týchto tu. Tu aj takisto Dark. Dark nemá proste vôbec nič. Aj ešte to, že nebol tu už riadne dlho, lebo tu má tieto. Roby tu má, čo na neho útočil, čiže aj takto vieme zistiť, že nehral dlho a všetko tu bude mať. A ukážeme si, aha, pozrite sa, tu som na toto nautočil. Tu mi vybehala Tesla, hneď som ju zničil, minióni celkom pekne to dávajú, aj archerky, a tu som ešte to dal. A pozrite sa, úplne easy. Armáda spolu možno za 30 000, možno aj menej. A úplne easy. Tu som to trošku dodrbal, pretože chcel som dať 50%, že by som mal aspoň jednu hviezdičku. A som si nevšimol toto tu. Takže urobil som takú blbosť, až potom som si to všimol a tak som to dal. Takže úplne easy, ľahko som to získal a pekne veľa surovín mám. Takže si ďalší útok, keď chcete napríklad
To bol taký debilný útok, napríklad tento tiež celkom dobrý bol. Vidíte, nemá nič v sípkach a všetko má v kolektoroch a majdoch. Tak idem po tých. Celkom sa mi to dobre podarilo. Dobre som to dal, len som dodrbal trošku koniec. Však uvidíte prečo. Koniec som dodrbal. Mám 65 a 15. No už nie. 49 arčeriek. No a všetko dávam tu. Ale to ten hnusný mortár mi stále zničil. A to úplne dodrbal. Chcel som dať 2 hviezdičky, lebo som potreboval vtedy trofé. No ale nepodarilo sa mi to. Toto je video založené len na farming útokoch a môžete si dať aj vesnicu podľa mňa. Mám ju postavenú podľa Elixa, ale on už nenatáča videá, tak preto som sa rozhodol, že ja skúsim nejaké videá natočiť, ale on ináč perfektné videá Elix dáva. No, takže ideme skúsiť dať útok. Nemusíte ma hneď skritizovať, ale hneď prvý celkom dobrý mi tu vyletel, ale podľa mňa má málo. Ja viem, vy si poviete, že 150 000 nie, možno nejaký townhill level 6-7, že je to strašne veľa. Nie, pre mňa je 200 000, je tak v pohode. Inak 150 to je také. Také. Väčšinou mi padajú 200-250. Keď sa povie, kde je ten útok, podarí sa ten útok. Hľadanie hráča. Nepriateľa, no poď. Niekoho peckového mi nájdi. Nájdi mi niekoho peckového. Ináč môžete aj napísať do komentárov, či chcete aj tutoriál, ako útočiť na trofejky, nielen na farmenie, ale aj ako napríklad na Clone Wars si postaviť vesnicu, no dedinu. Ja stále hovorím vesnicu. No daj, niekoho peckového, joj. Nikto nechce padnúť teraz. Tam to bol 150 000 dobrý. No aby stačí s ním. Stále si tak hovorím, že niekto má 150 000 alebo 180, ale nie, že ešte niekto lepšie vypadne. No a potom už mi nepadne. Lebo aj niekedy som povedal si, mal 200 000 $, že nie. A mi padol 300 000. Mal 300 000 zlata, 300 000 elikov. Viem, nezatvorí sa mi ani huba v tomto videu. Mám to na sluchátka, takže nepočujete zvuk. Ale ja do toho pridám nejakú hudbu alebo niečo takéto. No nikto nechce padnúť. Tak nerob si zo mňa srandu, lebo že tu púcham do mikrofónu. Ty kokos. Haló. Najlepšie sa útočí fakt. Mám to zaručené ráno, skoro ráno. Lebo vtedy väčšina ľudí v Európe proste po noci má všetko na inoch aj v kolektoroch. Naozaj najlepšie o taký 7 by som povedal. Tu ráno. Kedy sa celkom dobre útočí, pretože sa zobudí nejaký Slovák, tak dúfam, že nemyslí hneď na Clash of Clans. Okrem mňa, ja na ňoho myslím, keď sa zobudí, hneď myslím na Clash of Clans a idem útočiť. Alebo útočím v škole. Ja som školák a chodím ráno skoro do školy. Vtedy útočím. Nejde mi bus takej, že by som mohol normálne vstať. Musím ísť preto skôr, pretože neskôr už mi potom bus nejde, aby som nestiel do školy. Takže to je také vysvetlenie pre tých, čo si rozprávajú, že prečo som tak skoro v škole. Také skúšobné video zo srandy som natočil. Ani som si predtým nejako nepripravoval sa. Ani som sa nejako nepripravoval predtým, iba tak zobral
To skúsim natočiť nejaké video, no tak čo už. Ty kokos. Ja som tu už koľko zlata minul a nič, proste nič. A určite, keď zavesím toto video na YouTube a dám útok, tak vtedy mi taký bombový padnú. A nebudem mohol zapnúť nahrávanie, pretože sa mi preruší Clash of Clans a som nechcem nadávať. Šli by ste do ryti, čuráci zo strany. Čurácky zmrdi. Dávaj ty čurák. Neser má superkel. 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 Superkel, dávaj ty čurák. Poriadného niekomu mi najdi. Zmrt. Mal som dať toho 150 000. Ja prerobím viacej, keď získam. Vidíte, lebo ja viete, koľko je? 17, 13. Teraz sa nie je veľmi dobre útočiť. Aj večer sa celkom dobre dá niečo získať. Fakt, večer sa dá. O taký 12. 11. No to už je noc, ale nie, ja to volám večer. Ja chodím neskôr spať. Ja to volám večer. No aspoň si pokecáme. Ja dávam pozor. Pozerám. No ale nikto dobrý nepadá. Absolutne nikto. Proste na hovno. Nechcem sa tak nie, že pochvál, že ja viem dať parádny útok, ale kokos, nikto nepadá. Ale myslím, že ste pochopili. Viem, mal 170 000 elikov, ale zlata nemal. A chcem aj zlato. Myslím, že ste pochopili toto, čo som vysvetlil. Ak nie a máte nejaké otázky, môžete dať do komentára. Môžete sa niečo opýtať do komentára a ja vám veľmi rád odpoviem na nejakú otázku. Odpoviem vám, ale iba keď bude tá otázka sa týkať Clash of Clans. Tak vtedy vám rád odpoviem. Kto bude niečo zo súkromňa, tak vás pošlem viete kam. Z YouTube nemám nejaké také skúsenosti, takže preto to video nebude až na takej úrovni, ako dávajú tí peckoví youtuberi, alebo napríklad ako dával Ilix. Určite ho väčšina z vás poznáte, proste bol to peckový youtuber o Clash of Clans, natáčal výborné videá. Už nenatáča, tá hra ho nebaví, myslím, že aj účet predal. Ale tá hra ma stále baví, mám ju už 2 roky. Pecka! Tak toto mi padol teraz úžasný. Pecka, toto bude dobrý útok. Pozrite sa, kto mi padol. Wow, oh motherfucker, Jesus motherfucker. What the fuck say? Din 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 din. Ty kokos. Wow. Tak toto aj mňa už trošku prekvapilo. Takýto útok. Počkaj, kde to je ešte? Kde má? Tu má niečo. Dobre, tu nemá nič. Chcel by som aj zlata. Perfekto. Takže keď chcem zlato, tak musím mu dať čuráka. Tak. Ja zatiaľ dám. Ja viem, trošku som to zrobil hlúpo. Ale dobre. Nie, neurobil som to hlúpo. Pre 70 000 ešte tam pôjdem. Idem tam.
Tak to už nedá. No dávaj. Už to nedám. Dárky tu nemá nikde. Poď. Doriti. No celkom dobre. 300 000. Dobre. 400 000 skoro. Vidíte. Dobre bolo, že som tady nešiel. Úžasný útok. Takže ešte si dám vyrobiť. Neviem, dlho mi to bude robiť. Trošku si to potom poposúvam, len tak. Budem preč, teraz nebudem hrať Clash of Clans, nejakú takú hoďku. Treba mi to poupgradeovať, tieto Spell Factory, nič. Dobre. Dobre, no tak nič, to už nevadí, dám niečo. Môžete prísť aj do klanu, čiže ešte raz si zapamätajte tento popisok, to stopnite si to všetko, podľa toho pozrite sa. Musíte mať minimálne 1000 trofejok. Celkom dobrý klan. Sme tu. Títo, čo tu sú, tu sa zdá, že oni nehrajú, no to tí tu nehrajú a pôjdu preč za chvíľu stadia. Ale pozrite sa, celkom pekné donaty máte. Majú títo hráči, čiže aj vedia vám niečo dať a majú peckových. Napríklad tento tu má peckových útočníkov. Pozrite sa, má všetko na max level. No, dobre, archerky nemá. Čurák. Hovoril, že si upgrade. Čurák. Kde má toto. Ty kokos. Tuto je. Laboratór. Už si to môže dať. Laboratór. Čo on napísal? Počkaj, máme nejaký var. Ešte len sa pozriem. No, teraz sme prehrali. Počkaj, aký máme. Var sa nám celkom nedarí. Fakt, nedarí sa nám. Ja som ani nebol v tomto vare. Dobre. Takže to bolo z tohto videa všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ďakujem. Čaute.